Mini-inscenáciu Natálke, ktorá po útoku neonacistov takmer zomrela, uvedú pre verejnosť v Slovenskom národnom divadle. Pokračovať však bude aj na školách zriadovateľskej pôsobnosti BSK. Vyplýva to z rozhodnutia župného poslaneckého pléna. Ak nebudeme podporovať kritické myslenie a normálny dialog medzi našimi staroškolákmi, ale aj medzi ostatnou mládežou, tak proste zomrie demokracia a sloboda na Slovensku. Sloboda slova to nie je niečo dané, to je niečo, čo je naša starosť a naša hodnota. Išlo o iniciatívu, ktorej hlavným zmyslom je vyjadriť verejný postoj k zachovaniu slobody názorov na našich školách, aby študenti, ale najmä učitelia nemali strach pred vyjadrením akéhokoľvek názoru, ktorý je samozrejme v demokratických rámcoch, a aby nemali pocit, že sa ich snaží niekto umlčať. Župní poslanci schválili aj zmenu rozpočtu BSK v roku 2017. Upravuje rozpočet v časti príjmové finančné operácie a výdavky rozpočtu na sumu vyše 17 miliónov eur. Čo je dôležité, v rámci tej administratívy sa tam schválila celá séria projektov, ktoré sa od decembra posunuli oveľa bližšie k realizácii. Tento rok vnímam tak, že sanujeme možno posledných 4-5 rokov také množstvo investičných aktivít sa má urobiť. Je škoda, že na poslednú chvíľu, ale dôležité je, že sa to robí a ja držím palce každému jednému projektu. Po schválení navrhnutých zmien zostáva rozpočet Bratislavského samosprávneho kraja naďalej vyrovnaný. Vďaka úveru bude možné rekonštruovať divadlá, ale aj 8 domov sociálnych služieb a 12 stredných škôl v pôsobnosti BSK. Tieto úverové zdroje zatiaľ ešte neboli definitívne schválené, len teda zámer prijať, preto sa na tých projektoch môže pracovať a v súčasnosti prebieha rokovanie s bankami na časť financovania z Európskej investičnej banky a druhá časť bude financovaná zo Slovenska. Župní poslanci schválili aj predĺženie žiadosti o eurofondy pri rekonštrukcii 4 župných centier odborného vzdelávania a prípravy. Celkový rozpočet je viac ako 13 miliónov eur a spolufinancovanie župy bude na úrovni 5%. Zrekonštruované bude Centrum pre oblasť potravinárstva Farského, pre oblasť elektrotechniky a informačných technológií Hlinická a pre oblasť poľnohospodárstva a rozvoja vidieka v Ivánke pri Dunaji. Štvrtým bude Centrum pre stavebníctvo na Ivánskej ceste. Pre TV Vega, William Šuška.